Progres na TH12 ide celkom rýchlo a preto si aj v dnešnom videjku minieme všetkých voľných builderov na TH12. Púšte. Takže čau všetci, ja som Voltaj a vypravili som ťa ďalšiu video zo série Clash of Stars. Ja na úvod nebudem nejak ďalej zdržovať, poviem len toľko, že daj odber, daj like, zdieľaj toto videjko, budem rád za neskutočný hype v komentároch, môžete napísať nejaké slovičko do komentáru, treba za, ja neviem, že slon, alebo niečo proste. Akokoľvek, čokoľvek, podporíte ten algoritmus a tak ďalej a tak ďalej. Ja nebudem teda ešte raz nejak zdržovať a my poďme rovno do hry. Ok, to bol celkom rýchly, svižný úvod, každopádne v dnešnom videjku si dáme upgrade na TH12, jak som hovoril, vyzbierame si túto hrobčeky a neviem čo. Mám v pláne pár vecí, takto, upgradeuje sa mi Queena, hej, čiže Queenu nemôžem dať, pretože sa upgradeuje. Kinga by som chcel dať, to je jeden builder, druhý builder je Giga Tesla, lebo zabudol som povedať jednu podstatnú vec v tom videjku, kde som dával TH12. A to je, že ja som hemroval Clan Castle, ale nemal som hemrovať Clan Castle, ale mal som hemrovať túto pána Eagle Artilleryho. Takže ja teraz hemrujem Eagle Artillery, 3, 2, 1, bum. Hneď takto na úvod nech máme Eagle vlastne na maxe, pretože Eagle je podstatnejšia defense ako je Clan Castle, takže ak máte, tak hemrnite najprv toto. Potom samozrejme prídu na rad X-Bowy a tak ďalej, sweeper tuším idú tiež vyššie a nejdu to už je max na tej 11 a tak ďalej a tak ďalej. Každopádne dajme hneď takto na úvod upgradovať Kinga, pretože aj tak proste potrebujeme rýchlo takto točiť ten dark, takže bum, krásne dali sme upgradovať Kinga, výborne, to máme jedného buildera, tuto máme milión elixíru a máme tu aj milión goldu, dáme tuto 8 miliónov do Giga Tesly, výborne, takže 6 dní, to je prvá priorita na TH12, ktorú musíte robiť a to je, že dajte Giga Teslu na max, aby ste mali bombu vnútri v tom storage, takže to je úplne, že must have základ. Tuto máme 6 dní, ešte upgrady to necháme, to bohužiaľ, ešte máme čas, tuto máme nejaké eventy 3, Hog event, neviem čo, Construction, Destruction, výborne a Raid Weekendy, to všetko máme. Každopádne, keď si dáme túto ičko, tak mi to odporúča Barax to, ale my nechceme, my chceme totiž to Dark Elixir Storage. Áno, presne tak, dáme upgradovať za poslednú vec, posledného buildera, túto Dark Elixir Storage, pretože síce by som mohol dať Gold Storage, Elixir Storage a neviem čo, že 200 tisíc, ale pridá nám to o 40 tisíc viac, kde môžem vlastne farmiť viacej a môžem mať plný storage. Takže ja to dám takto za 6 miliónov, akurát to krásne vychádza za goldy a za elixír. Takže tak, minuli sme všetky goldy, všetken elixír, všetko sme proste minuli, je to pecka. Tuto vyzbierame toto, výborne. Pôvodne som chcel použiť runový elixír, ale vidíte, že nemusím, lebo krásne mi vyšli buildery, všetko úplne nádherne. Tu mám 3 milióny, ale tie musím vyzbierať. Takto výborne. A teraz si poviete, Voltaj, čo budeš s tými 5 miliónami robiť, keďže buildera máš až o 3 dní, tak za 3 dní našporím veľa toho, takže ja môžem dať 2 hradby takto. A 2 milióniky nám z každého zostali. Vidíte, že progresujem v hradbách dosť, už mám teraz, už teraz mám dokonca, že 26 hradieb na max, čož nechávam, jak sa stalo, je to z toho star bonusu, je to z toho všetkého, čo som proste mal k dispozícii a tak ďalej a tak ďalej. No a teda dovolím si takto využiť ešte chvíľku tohto videjka na pozvánku do klanu, kde teraz máme proste síce 49 ľudí, berieme od TH11+, takže ak si TH11+, alebo TH12 zoberieme určite a keď si slabšia TH, tak ťa nejakú pravdepodobnosť máš, že ťa zoberieme. Každopádne vždycky si nechávajte jedného buildera proste voľného. Upgradujte vždy Giga Teslu na max, ak ste TH12. Eagle určite hemrujte. Priorita Clan Castle, môžete ho nechať aj upgradovať, pretože Clan Castle sa dá používať, aj keď ho upgradujete. Urobil som chybu, priznávam. Baraky, pokiaľ nechcete nového tropa, čože ja nepotrebujem Yetiho, tak neupgradujte, nechajte ich nakoniec. Určite upgradujte všetky storage a vždycky jeden builder by mal ísť na jeden storage, ak teda ide, tuto vidíte, na 13, hej, mám tam ešte dosť storage, tuto mám 2 elixir storage na 13 a ešte musím dať veľa gold storage, hej, 11 miliónov a tu už mám 12 miliónov, takže 500 tisíc pridáva, jeden a ešte neviem, či ešte, áno, ešte jeden elixir storage a ešte druhý elixir storage, takže gold storage mám dokonca iba jeden na, dva mám na maxe, tak potom to mi nevychádza. Nevadí, každopádne proste dávajte určite za jedného buildera storage, v tomto prípade som dal ja Dark Elixir storage, áno. A za posledného buildera, keď vám zostane, dávajte Kinga, Queenu, niečo za Dark, prípadne keď miniete Dark do laborky, tak môžete dať niečo iné, napríklad môžete dať upgradovať Army Camp,
prípadne neviem čo. No a toho posledného buildera, jedného, ja v tomto prípade upgradujem Kainu a Kinga naraz, tak to si dajte niečo, čo zostane, napríklad Teslu, napríklad Inferno nedávajte, to sa oplatí hemrovať, napríklad Archer Tower, ale ten môžete až na konci dávať. Hej, X-bovi určite nedávajte, lebo tie sa oplatia hemrovať, dávajte trepky, keď môžete, prípadne nejaké tieto drily, tieto za tieto, hej. Niečo, čo netrvá tak dlho, na čo si poviete, že hemr to je zbytočné na to dávať, tak na to dajte posledné obilie, ale vždy si jedného nechajte. Takže to je taký guide, ako túto na TH12 vlastne upgradovať, čo upgradovať, kde upgradovať, na čo upgradovať a tak ďalej. No a my si poďme na taký jeden rýchly útoček a tým by sme ukončili dnešné ultra brutálne rýchle videjko, pretože ste povedali, že by ste chceli 3 kratšie, alebo teda jeden komentár napísal, že by chcel 3 kratšie, alebo prípadne jedno dlhšie za týždeň, tak v tomto prípade skúsime dať tie 2 až 3 kratšie videjka, uvidíme, ak to vyjde. Myslím si, že 2 vyjdú určite, takže sa môžete tešiť ešte na jedno videjko v priebehu tohto týždňa. No a výborne, tento typek nemá Eagle, nemá ešte ani Giga túto, takže môžeme s mojou trápnou Edrak Army. Áno, Bowtie, ty útočíš Edrakov! Áno, útočím Edrakov, je to z jedného a prostého dôvodu, a to z toho, že nemám čo útočiť. Keďže sa mi upgradeuje Queen a nemôžem ísť Queen Vault, keďže sa mi upgradeuje King, nemôžem nejak extrémne excelovať v panelovaní, alebo teda vo vytváraní takého lievíku, kto by náhodou nevedel, aby mi tropovia ešte niektorým smerom, ktorým chcem, aby išli, hej. Čiže nemá moc toho na výber v tomto prípade, dobre, takže takto to hemrneme. Vardenneme som chcel povedať, tu to dáme Poison, lebo tam vidí ešte Clankastu, výborne, tu dáme toto, dáme sem Freeze. Air Defense je ešte priorita, ktorú musíte dávať, vidíte, že tento typek momentálne upgradeuje 2, čož dobre, môže upgradovať 2, hej, je to na ňom, môže hneď, áno, to je veľká priorita Air Defense, a to som zabudol, pretože veľa ľudí útočí za drakmi, ako ja napríklad teraz, ale nič sa nestane, ak tie Air Defense nebudete dávať, že naraz, ale dáte ich postupne, že dáte jeden hammer, počkajte 7 dní, dáte druhý hammer, počkajte 7 dní. Alebo teda dáte jeden hammer a dáte druhý upgradovať, alebo dáte, chápete, proste to nakombinujte, ale to, čo som vymenoval, je veľmi podstatné, veľmi podstatné na TH12, hlavne tá Giga Tesla na maxe. OK, ľud je celkom dosť taký v pohodičke, by som povedal, máme aj ďalší star bonusy, ktorý nebudem vyzbierať, máme ďalšie tieto srandy, toto budeme predávať, jasná vec. Dáme ďalšiu armádu stavať, nebudeme si dávať requesty, lebo momentálne sú síce traja online, ale ja využijem Reinforce, aby sme si v tomto videu dali ešte jeden útok, pretože tieto insta životy hero sú strašne OP podľa mňa. A ohromne v dobrom to urýchlilo proces vlastne útočenia, hej, čiže jeden Edrak, druhý Edrak. Neberte si prosím z týchto Edrak útokov príklad. Fakt si to neberte príklad, toto je najhorší Edrak útok, aký môžete kedy spraviť proste. Queen Volkom sa dá o dosť lepšie proste vyčistiť kraje s týmto, jak sa to poviem. Kingom sa dajú proste urobiť všelijaké vedy, neviem čo proste. Fakt brutálne sa to dá urobiť celé a ja to takto... A poď, vardenuj to a stihni to, než vybuchne Giga Tesla, poď, yes, a dobre, stihol som vardenabilitku, stihol som ju na parádu, yes, hádžem tu úplne náhodne rage, je to proste najlepší útok, dajte do komentáru na 4 slon, ak ste to dopozerali až sem, môžete, že keď ste napísali predtým slon, čo som hovoril v úvode, tak teraz môžete napísať, že hashtag na 4 slon, takže krásne, do toho videjko je také trošku prehypovanejšie, trošku rozprávam tak rýchlejšie, tak mi dajte vedieť do komentáru, že či by ste chceli takéto brutálne rýchle videjko, alebo máte radšej tie pomalé, kde hovorím v Chile, ako je, neviem, teraz sa celkom podáhla, takže si myslím, že proste ide takto rýchlo, ale pritom neviem, či to je dobrý nápad, ale dlho takéto videjko nebolo, takže možno to bude mať hype, uvidíme. Dva útoky jak nič, upgrade jak nič, ľud peckový, všetko krásne, nádherne, takže výborne, dáme stále druhú armádu, dáme si už tentokrát request, lebo už nejdeme rýchly, hneď instantný útok. No a to je ešte videjko všetko, ja som vám odporúčil všetky upgrade na TH12, čo máte kde robiť, za toho jedného veľného buildera dávajte do hrade všetken ľud, ktorý vás zostane. Nezabúdaj motrik, že ho točí sa svojím názorom, myšlekom a pocitom. No a my sa vidíme o pár dní už u ďalšieho videjka, je to tak? Tento týždeň budú dve videjka, takže čau.